pocity sú zlé. Zase hráme o jedného hráča naviac a prehráme zápas. Už sa to stalo niekoľkokrát a neviem si to vysvetliť. Tak zápas bol ťažký. Mali sme ho, myslím si, že hrali sme celkom dobre, ale dostali sme 3 góly a keď dostaneme 3 góly vonku, nemôžeme chcieť vyhrať. Boli to také góly, by som skôr povedal, nezodpovedný prístup. A prvý gól trafil krásne, áno, ale posledný sme dostali zo štandardky, to je len nekoncentrácia a bohužiaľ sme prehrali. Tak rozhodlo to, že Tavamba, vysoký hráč, nakopnú na noho loptu a on si zakrie všetko, ťažko sa s ním súperi a nezakrieme štandardku a prehráme zápas. Už to vyzeralo, že ten bod si odnesiete, je to na porazenie momentálne, tie pocity? Áno, je to hrozné, mali sme na bod, myslím si, že aj naviac, mali sme šance, kde sme nedali. Nemôžeme chcieť vyhrať, keď nedáme góly a dostaneme vonku 3. Tak dostal som lieky pred zápasom, tak som nič nepocitoval, ale najlepšie neviem, no bojoval, ale množstvo prihrávok som stratil, aj moja chyba, hneď bol druhý gól z toho, tak nech posúdia iní, ja si myslím, že som najlepší nebol, to je jedno, kolektív sme prehrali a musíme to napraviť teraz doma so Žilinou. Predstavol som si to, že to bude iné, bolo by to krajšie, keby sme tu získali aspoň bod. Tak aby nebude ticho, určite si povieme chyby, pri ktorých sme dostali góly, ale stále sa opakujú tie chyby. Mužstvo nakopne loptu za obranu a neviem, či nepokrieme vzadu alebo tak dobre nabehnú, neviem. Musíme si to rozanalyzovať a pozrieť si video a budeme múdrejší.